Vítam vás u mojho ďalšieho videa z cesty na Medvediu Studienku. Teraz som v Hrádku, blízko Kameňolomu, alebo Štrkopiesky, alebo tak by som povedal. Dneska idem na kolobežke. Odtiaľ to by to malo byť nejakých okolo 6 km. A ideme. Hádam ma bude teraz lepšie očuť. Mám aj tempomat pustený. Hádam ma bude lepšie očuť, lebo som si kúpil nový mikrofón, takže zvuk by mal byť lepší. A my pokračujeme. Pár kilometrov pôjdeme po takejto cestičke. A potom pôjdeme po takej štrkovo-kamenistej ceste. Takže hádam bude dobrá cesta. Počasie nám celkom praje, je krásne, slnečno. No a my ideme. No. Tuto na ľavej strane je také odpočívadlo, kde sa dá odpočinúť. Je tam aj na bicykle, ale je to tam už zarastené. Že si tam človek dá aj bicykel. Mám nastavenú kolobežku na 25 km za hodinu. Preto som si aktivoval aj tempomat. By som nemusel stále držať plyn, lebo to je zátrest. No a pekne si ideme. No. Za chvíľku budeme v doline, Hrádok dolina. A ukážem vám cestu na Tematín, ale z úplne inej časti. Možno by sme išli niekedy aj tou cestou, ale to môžeme ísť maximálne tak peši. Lebo v živote som tou cestou neišiel. No. Teraz to bude také nezažimné, stále pôjdeme len takto rovno. Ale potom už sa to, keď už pôjdeme tak lesom, už to bude peknejšie. No. Tuto napravo je prvá cesta na Tematín. To na chvíľku odstavím. Dolné rozcestie. To tu vypadá. No, to bude vidieť. My zatiaľ pokračujeme ďalej.
Tu je zastávka autobusová, vlastne konečná. Už ďalej autobus nejde. Takže tak a tuto nápravo je ďalšia cesta na tie Matíny. Ale my pokračujeme rovno na Medvediu studienku, čo sú dve cesty, čo sa tam môžeme dostať. My ideme tou ľahšou, dá sa tak povedať. A naspäť pôjdeme druhou, hádam mi to pôjde. Není som si 100% istý, či sa nám to podarí. Lebo neviem, ako keď boli tí dažde, či to nebude moc rozbité. Baterka nám zatiaľ drží, ale máme plnú baterku, takže by sme sa mali vrátiť naspäť v pohode. Ale je tu strašne pekná príroda, tu máme zvieratka, kravičky. Toto je brána je ako cyklotrasa, táto cesta. Takže tak a no a my pokračujeme ďalej. Je to taká užšia cesta, takže autom, keď sú tu dve auta, tak problém dosť veľký. Tuto na pravej strane nám zurčí potôčik pekne, takže paráda. Ale budem sa asi viac držať v strede, lebo tuto na tých krajoch je to také porozbijané. No. Tu je Hrádok, dolina Rastesie, 248 metrov. Hrádok, Horňáková kopanica. My ideme ďalej. No a my pokračujeme v ceste. Stále ideme vlastne po hlavnej, takže zatiaľ nikde neodbočujeme. Neviem, či je toto moc na cestný bicykel, ale normálny bicykel horský v pohode. No, teraz začína taká lesná cestička, takže už to aj tak lepšie vypadá. Neviem, ako to je vidieť. Bude deň tak večernejšie hodiny. Neviem, či 6 hodín, alebo tak nejako je. Takže... Takže je to také troška možno tmavšie to bude. Ale malo by to byť dosť dobre. Ale zatiaľ je tu asfaltová cesta, takže
Tuto je to pohodička. No. No, tuto je to také trocha porozbijané. No, poď. No, tuto zastavíme. Horňáková kopanica. Tu sme zatiaľ. Tuto sme. A mám pláne Timatín. Tuto Timatín. To je táto cesta, že dá s nami ísť. Ale my by sme mali ísť, neviem, či to tu bude. Touto cestou by sme mali ísť, neviem, či 4 km, ale nie. Neviem, či to šlo pod skalami. Takže tak. Je to tam ukázané. No. Pokračujeme v ceste. Ideme na to. Chata Javorníček. Pôjdem viac tak stredom, lebo pravá strana je taká rozbitá. Stále máme na popravej strane potôčik, takže stále je ho počuť. Neviem, či to bude počuť z mikrofónu, bude to strašne slabunku počuť. Ale my pokračujeme ďalej v ceste. Tu je ďalšia mapa. Takto. No a my pokračujeme ďalej. Tuto ešte chvíľku bude asfaltová cesta a potom už pôjdeme po takej štrkovo-kamenistej alebo polnej ceste, lepšie povedané. Chata Javorníček 6 km, ale my ideme touto cestou. Tuto. Či to tam bude vidieť?
Kamenná horáreň, 295 metrov nad morom. No a my pokračujeme po tejto ceste. Takže ideme na to. No. Občas pôjdem pomalšie, lebo tento štrk je taký sypký a na tú kolobežku, na tie malinké kolieska to tiež nie je také moc dobre. Takže tak, no teraz už vlastne ideme čisto len lesom. Takže je to paradička. Ale cesta je tu celkom dobrá zatiaľ. No, môžeme ísť. Taký vytrasený som troška, ale zatiaľ pohodička. Na pravej strane máme potôčik stále. No a tu vám ukážem takú jednu hrádzu, sa dám trocha vyššie. Tuto zaparkujem. No poď. Tak toto tu vypadá. A my sa ideme pozrieť lepšie. Takto. A my môžeme pokračovať ďalej v ceste. No. Fúha. Je to troška viac rozbité na tie kolieska malinké. Tu pôjdeme tak troška pomalšie. Si prepnem mod. Ten pomalší. To nemá taký záber. Skúsim ísť po tejto strane.
No, tu už nám to pekne odsýpa tá cesta. Pokračujeme ďalej. No, tu už je to také, fúha, nie je moc dobre. Skúsime sa dať na druhú stranu. Dal som to. Fúha, jo. A ide nám to dobre, ideme stále, že je to v pohode. Ten tempomat potom musím vypnúť. No, ani nemusím, no. Baterka máme 4 z 5,5, takže to nemáme ani polku, ešte minútu. Ale naspäť pôjdeme stále dole kopcom, takže to bude pohode. To bude paráda. No, tu to pekne vypadá. To je ten potôčik vedľa vás, vlastne, vedľa mňa vlastne. Pekne vypadá. No, toto tu vtedy nebolo, tento štrk. No, aké parkovisko tu je. A sa to zmenilo. Neviem, koľko som tu bol. Ale tento rok som tu bol, no. Musím ísť pomalšie, lebo ten štrk sa strašne zabára. Na chvíľku odstavím, len si pozriem, či mikrofón. Áno, mám všetko. Ideme ďalej. No, ideme pekne. Je to taký troška väčší kopček, ale zatiaľ v pohode. Či pôjdem troška pomalšie, tak sa navyrúbem. No predtým tu toľko toho štrku nebolo nahádzaného. Tým sa to dalo lepšie ísť teraz. No akurát tento úsek je taký horší.
No tu odparkujem. No, odparkované je. No a takto to tu vypadá. Tu je také posedenie. Tu sú aj poháriky. Človek sa môže aj napiť. Aj to sa pôjdeme napiť. To je jasnačka. Tuto sme na mape. Tuto presne. Môžete si prečítať. No. Zoberieme pohárik. Pohárik. Ideme sa napiť. Tu je ohnisko. Tu. Človek si tu môže aj opiecť. Neviem, jak to bude vidieť, ale už je tak troška tma. Dá sa to tak povedať. Ja sa napijem. Studená, ale parádna vodička. Vrátime naspäť. No. Ja si tu chvíľku posedím. No. Pôjdeme naspäť, ale pôjdeme druhou cestou. Musím pozrieť, či to je presne tá cesta, ktorú hľadám. Ešte nie je niečo. Ideme pozrieť. Tu je taká bačorina. Jak by som to povedal. No. Majú diviaci raj. No. Takže zatiaľ čaute. A budeme pokračovať možno ďalší deň. No nie ďalší deň, ale video vyjde možno. Toto asi dám v nedeľu a ďalšie video je až v stredu. Tak zatiaľ čaute. Dajte like na toto video, keď tak mi dajte odber a ďakujem, aj majte sa.